Cirkevná stredná odborná škola svätého Jozafáta v Trebišove má neustále čo poskytnúť. Vynikajúcu príležitosť zažiť si túto školu a jej vzdelávanie na vlastnej koži využili žiaci základných škôl počas aktivity s názvom EduCamp. Naša škola je škola, ktorá v podstate ponúka technické odbory a gastronomické odbory. V rámci gastronomických odborov sme veľmi radi, že sme centrom odborného vzdelávania a prípravy pre hotelierstvo, gastronómiu a cestovný ruch a tomu prispôsobujeme aj naše aktivity. Priestory školy disponujú skvelým vybavením učební a jednotlivých pracovísk. Aj tie boli prezentované deviatakom z Trebišovského okolia a regiónu. Najzaujímavejším strojom pre žiakov je CNC stroj, kde sa v prvom ročníku učia základy ovládania týchto CNC strojov a v druhom a treťom ročníku v rámci duálneho vzdelávania vlastne idú do podnikov. V našom prípade je to Vagónka Trebišov, kde je tá spolupráca na celkom dobrej úrovni. Stredná odborná škola poskytuje strojárske učebné odbory, ako sú nástrojár, obrábač kovov a mechanik pre stroje a zariadenia. Prváci sa venujú zákazkovej činnosti alebo cvičným prácam na konvenčných strojoch. Chlapci sa učia odborné predmety strojárske pre CNC stroje. Tu máme CNC sústruh, tam je CNC freza, my tu hore máme učebné stroje. Tuto vedľa sú počítače, tam si urobia na programoch, program si vytvoria pre obrábanie určitých súčiastok a potom po spustení simulácie, keď je všetko v poriadku, dajú si to na USB kľúč, prechádzajú na stroje, buď na CNC sústruh alebo na CNC frézu a obrábajú. Škola spolupracuje v systéme duálneho vzdelávania s mnohými firmami a spoločnosťami, ktoré zverencov pripravia na prácu v praxi. Takouto dobrou príkladnou spoluprácou je duálne vzdelávanie, ktoré máme v rámci strojárskych odborov a rozvinuté najmä v rámci tu Trebišova, ale aj so spoločnosťou Deutschmann, kde v rámci odboru komerčný pracovník v doprave sa naši žiaci majú prax teda priamo v tejto spoločnosti a následne potom majú aj istým spôsobom garanciu toho, že budú zamestnaní v týchto spoločnostiach. Čo sa týka spolupráce s touto školou, tu sme začali pred 5 rokmi, kde sme postúpili do systému duálneho vzdelávania. Fungujeme spôsobom, že vlastne 50% času trávia žiaci u nás a 50% času trávia žiaci tuto na škole. Je to štvoročný odbor ukončený maturitnou skúškou. V rámci uvedeného štúdia majú možnosť žiaci získať štipendium. To, čo sa učia priamo v škole a na našich predmetoch, hneď si všetko vyskúšajú priamo v praxi, čiže už sú pripravení na svoju budúcu prácu. My už máme totižto aj absolventov prvých, sú to už naši dnešní kolegovia, ktorí v podstate skončili školu, ale už pracujú u nás. Sme špedičná firma a veľmi dôležité je, aby naši zamestnanci rozprávali rôznymi jazykmi. To všetko zabezpečujeme v rámci duálneho vzdelávania, keďže naši žiaci každý deň sa venujú angličtine, nemčine a raz za 2 týždne aj taliančtine. To znamená, že či aj niekto zostane u nás pracovať, niekto do budúcna alebo nie, dostane veľkú devízu do ruky do svojho života ďalšieho, či už bude pracovať u nás alebo nie. V rámci technických odborov čakajú školu a budúcich prvákov zaujímavé novinky. V súvislosti s strojárskymi alebo technickými odbormi sme veľmi radi, že prichádza Volvo na Slovensku a v tejto súvislosti my otvárame 5 odborov. Verím, že tá spolupráca sa rozvinie aj do toho duálu, ktorý už máme overený a osvedčený, že žiaci čas školy, teda čas vyučovania strávia v škole a čas vyučovania strávia priamo v spoločnosti. Ja verím, že aktivity v tejto spolupráci budú natoľko intenzívne, že jednotlivé tie odbory a žiaci študujúci v týchto odboroch budú mať uplatnenie nielen v spoločnosti Volvo, ale v podstate všetkých ďalších pridružených spoločnostiach, ktoré v podstate ja verím, že prídu a v podstate sú aj ohlasené. Titul Centrum odborného vzdelávania škola získala aj vďaka veľkému množstvu aktivít. V ponuke sú nielen rôzne mimoškolské činnosti. Študenti sa aktívne zapájajú aj do mnohých súťaží, podujatí, exkurzií a zahraničných stáží. Dôkazom aj toho je aj dnešný deň, kedy v
v rámci návštevy zo základných škôl v podstate vidíme také tie rozjasené tváre detí, keď prídu do našich priestorov a tie priestory by sme chceli ukázať a ponúknuť aj v podstate tým našim budúcim žiakom. O pevnej príprave do praxe v technických odboroch aj v mnohých aktivitách školy svedčia jej samotní žiaci. Na škole to je super. Prvé, ak som bol na učňovke, tam som bol automechanik, to bolo super. Ja som mal duál, tak som bol vonku. Duál bol výborný, veľa ma to naučilo, mám ďalšiu možnosť tam robiť v tom servise, kde som bol. Takisto som vykonal veľa stáží, bol som v Egeri, bol som v Prahe na stáži. Teraz som aktuálne strojár, teraz tiež máme všelijaké aktivity, napríklad teraz sme mali vonku s Hyundai spoluprácu, tiež to bolo super. Viem sa zamestnať do hociakej firmy, po škole viem obravať CNC stroje, viem používať 3D tlačiareň, všetko. Viem ísť do nejakej firmy, fabriky a viem programovať stroje a posúvať výrobu. Najväčšia škola v zriaďovateľskej pôsobnosti Košickej eparchie otvára svoje brány aj pre žiakov so záujmom o gastronomické odvetvie. Tento rok otvára odbory Hotelová akadémia, Hostinský-Hostinská, kuchár a cukrár s nadstavbovým štúdiom Spoločné stravovanie. Vyučujem odborné predmety na odbor Hotelová akadémia a na spoločnom stravovaní. Tento odbor Hotelová akadémia sa teší veľkej obľúbe. Každoročne máme pomerne veľký nápor žiakov na tento odbor. Žiaci v rámci tohto odboru absolvujú prvé 3 roky odborný výcvik, ktorý je zameraný na prípravu pokrmov, na stolovanie. Žiaci majú možnosť praxovať v rôznych podnikoch, či už v Trebišove, v okolí, po celom Slovensku, chodievame aj do zahraničia samozrejme. Rozvíjame spoluprácu aj s hotelmi, nie len v našej oblasti, v našom regióne, ale aj v tej podtatranskej oblasti. Na to sa tešíme. Uplatnenie absolventov gastronomických odborov je v súčasnosti veľmi veľké. Po pandemickej situácii sa cestovný ruch opäť rozbehol. Spolu s ním prišli tisícky voľných pracovných miest, obzvlášť v odbore hotelierstvo, gastronómia. Dneska v našej učebni sme ponúkali okrem odboru Hostinský-Hostinská aj ponuka našich kurzov, ktoré ponúkame, ako je barmanský kurz alebo baristický kurz. A rovnako, ktorým sa venujeme ako baristický a barmanský krúžok, tak som dnes mohol ukázať žiakom zo základných škôl z nášho okresu baristický a barmanský kurz, ako je napríklad bar catering, kde si mohli žiaci vyskúšať miešané nápoje na základe toho, čo im ukázali naši žiaci, ktorí už absolvovali podobný kurz, ako je barmanský. A rovnako som im mohol ukázať aj baristický kurz, ako sa napríklad môže kresliť do káv, čo je spôsob latte art. Dnes sme si pre vás pripravili ukážku stolovania a prípravy jedál. Konkrétne sme sa zamerali na zdravú výživu, keďže trendom v súčasnosti je práve to zdravé stravovanie sa, takže máme ukážky rôznych jedál zamerané na alternatívne formy stravovania, ako je vegetariánstvo, vegánstvo, pescetariánstvo. Oživením pre študentov základných škôl určite bude aj ukážka flambovania, čo je vlastne dokončovanie pokrmov pred zrakom hostia pomocou alkoholu, ktorý zapálime. A tento alkohol sa vlastne vyparí a samotná chuť toho alkoholu dodá flambovaným jedlám takú špecifickú chuť. Štúdium na Hotelovej akadémii trvá 5 rokov a končí sa maturitnou skúškou. Po absolvovaní predpísaného počtu hodín praxe študent získa výučný list. Vítaným bonusom je možnosť absolvovať prax v iných podnikoch už počas doby štúdia. Chutnú či netradičnú ponuku pokrmov, dezertov a nápojov môže ktokoľvek ochutnať aj v kaviarni a reštauráciách, ktoré ku škole patria. Odbor Hostinský-Hostinská kuchár a cukrár je učebný odbor trojročný, ktorý ponúka žiakom okrem iného prácu v učebniach aj prácu v reštauráciách a ako som už spomínal, reštaurácia Mladosť či Ponorka, kde sú priamo v kontakte so zákazníkom, kde si môžu vyskúšať celý ten náš gastroživot, kde žiaci sú v kontakte s rôznou typológiou ľudí, kde naozaj im to pomôže počas celého budúceho pracovného života. Šikovnosť a kreativita študentov odbornej školy sa nedá zaprieť, rovnako ako skvelá atmosféra v škole. Účastníci si z Educampu odniesli množstvo skúseností a poznatkov a nie je tajomstvom, že sa mnohí vrátia v septembri späť. Táto škola mi dala strašne veľa, naučila ma toho nehorazne veľa a veľká česť a poklona im, že ma dala do takej rady, ktorá na našej škole je, že predsednička.
ktorá môžem vytvárať všelijaké tie aktivity. Teraz sme minulý mesiac mali sme školský ples, ktorý som zorganizovala sama s mojimi dievčatami, čiže bol to prvý školský ples. Naša škola organizuje projekt Erasmus+, ktorý je podporovaný Európskou úniou a máme možnosť vycestovať do rôznych krajín sveta na viac týždňov a naučíme sa tam niečo nové zas. Ja som bol konkrétne 4-krát na Erasme, bol som 2-krát v Prahe, raz v Budapešti a raz v Egeri. Všade som sa naučil niečo nové a určite, že tie skúsenosti sa mi zídu do budúcna.